Rituál bojovníka, chôdza sily v noci. Prvá príprava zámeru pred výdením. Zanechávam za sebou svet hluku. Neberiem si so sebou meno, minulosť ani starosti. Som len vedomie v pohybe. Môj krok je tichý, moja myseľ je pokojná. Nech mi noc ukáže to, čo bežný pohľad nevidí. Druhé prvé kroky, začiatok chôdze. Každý krok je posvetný. Kráčam v priestore ticha medzi svetmi. S každým nádychom sa vnorím hlbšie do prítomnosti. S každým výdychom púšťam, čo nie je podstatné. Tretie zastavenie v tme, zastavujem sa. Nepohybujem sa a predsa sa hýbem. Tma ma neskrýva, ona ma zjavuje. Nie som telo, som vedomie. V tejto chvíli vnímam to, čo je za zmyslami. Štvrté pokračovanie. Chôdze kráčam ako vietor bez stopy. Zámer je mojou cestou. Všetko živé ku mne prehovára bez slov. Som súčasťou tejto tmy. Nie som cudzinec. Piaté ukončenie. Vraciam sa ako iný. Prinášam si späť ticho, ktoré som našiel. Vedomie kráča so mnou aj cez deň. Spomínam si, že som viac, než som veril.